Ahojte, dnes som sa zladila tón v tóne aj s pozadím a aj s naším novým katalógom, ktorý sa venuje letným novinkám, takže určite ostaňte pozerať toto kampaňové novinkové video poradí s číslom 7. Trendy máte určite rovnako rady ako ja a čo by to bol za novinkový katalóg bez skvelých aktuálnych trendov. Hneď na začiatku máme produkty, ktoré sa venujú líčeniu, takže poďte spolu so mnou listovať katalógom číslo 7. No a hneď na strane číslo 5 máme nové tiene na oči. Na toto máte aj jedno samostatné video, ako používať produkty nie len ako tiene na oči, pretože veľmi dobre viete, že ja produkty rada využívam multifunkčne. Tri farby tekutého matného očného tieňa môžete úplne kľudne využiť aj ako kontúru, alebo dokonca si pomôcť aj s kruhmi pod očami. Ako? Pozrite si video, ktoré mám pre vás prichystané. Tento tieň zaschne za menej ako 10 sekúnd, takže sa nemusíte bať ani toho, že by sa vám riasil na očiach, alebo prípadne, že by sa vám niekde obtrel. To je to čaro tekutých očných tieňov. Veľkým trendom v líčení je momentálne taká sun-kissed pokožka. Opäť som si pre vás pripravila video, takže sledujte Facebook Oriflame Slovensko, sledujte Instagram Oriflame Slovensko, ale takisto aj náš produktový kanál na Telegrame. V rýchlosti sun-kissed pokožka znamená poboskaná slnkom, ale nie tak, ako by ste si to predstavovali vy. Žiadne také, že sa pôjdete vypaľovať na slnko, práve naopak, tú opálenú pokožku si vykúslite aj novými multifunkčnými stylermi od D1 Edition. Nájdete v nej lícenku, ktorú opäť môžete použiť aj ako rúž na pery, ale môžete ju použiť ako očný tieň, ale rovnako tak nájdete aj highlighter, ktorý má taký krásny názov Golden Hour, takže už je jasné, že pôjde do takej zlatavej farby a práve ten vám vytvorí krásny zlatistý look, nielen na tvári, ale aj na očiach. Poďme si zalistovať ďalej, pretože v kampani číslo 17 od D1 čakajú aj nové farby lakov na nechty. Opäť krásne letné farby, veľmi sa teším, že tu nie je ibalginová rúžová, pretože tej tu bolo už skutočne dosť. Je tu práve naopak taká krásna tlmená rúžová, ktorá neskutočne vynikne k trošku opálenej pokožke. Tu si ale môžete docieliť napríklad so samoopalovacím sprejom. S letom sa neodmysliteľne spája aj krásna manikúra, pedikúra, dokonale upravené obočie, pretože je pravda, že v lete sa líčime trošku menej. Takže medzi novinkami nájdeme aj takéto doplnky, ktoré máte aj v takom travel sete. Ladia s celou novou letnou kolekciou, ktorá je skutočne prenádherná a k tej si opäť dáme aj samostatné video, pretože by bola škoda nespomenúť každý jeden produkt, ktorý je v tejto letnej kolekcii. V rýchlosti je to osuška, je to plážová taška, ktorá je vodeodolná, dokonca sa veľmi dobre zbavíte aj piesku. Potom je tu kozmetická taštička, krásne okuliare, hodinky, no a ešte aj slamený šild, ktorý vás chráni, alebo teda vaše oči, chráni pred slnkom, no a zároveň chráni aj vašu tvár pred pigmentovými škvrnami. Je veľmi ľahký, má vzadu gumičku, je štýlový, je to kombinácia oranžovej a takej tej slamenej farby. Takže si myslím, že ak pôjdete v Oriflame kolekcii niekam na pláž, tak na vás nechajú všetci oči. Čerešnička z letnej kolekcie na záver. Takáto obrovská fľaša, ktorá vám teda bude pripomínať, koľko vody ste nevypili, pretože áno, a ja som taká, že si ju naplním povrch a potom som večer, že aha, asi by som to mala dopiť. Ale máte tu dokonca napísané aj časy, kedy by ste mali piť. A keď sa tak pozerám, tak by ste si mali za deň naplniť túto fľašu dvakrát. Aby sa vám aj jednoducho otvárala, tak má dokonca takýto automatický gombík. Takže kdekoľvek pôjdete, budete sa vedieť napiť. Nie, že si tam ale budete dávať sladké pitia. Na leto treba piť veľa vody. Keď chcete byť krásne, rozjasnené a žiarivé, tak voda vo vašom pitnom režime nesmie chýbať minimálne v objeme dvoch takýchto veľkých fľaš. Milovníci Volare vôni spozornite, pretože nová parfémová voda s vôňou Latte Rose, s vôňou Litchi, ale dokonca aj s pyžmom na vás čaká v kampani číslo 7. No a je to podľa mňa krásny darček ku dňu matiek, takže nezabudnite na 12. mája obdarovať svoju najmilovanejšiu mamičku akýmkoľvek darčekom z Oriflame. A keďže som ja štedrá, tak mám pre vás malú súťaž. Napíšte mi do komentárov, aké prekvapenie pre vás vaše dieťa, takže mamičky, je to pre vás, vaše dieťa urobilo, že na ňo nezabudnete. Jeden komentár vyberiem a pošleme vám darček z kampane číslo 7. Nebudete vyplakávať, že sa nedostanete k moru, pretože more sa dostane k vám a môžete ho mať vo svojej kuchyni, kúpeľni, obývačke, spálni. Je to úplne na vás, kam si položíte Velozofy Marine Calcium spolu s vitamínom D. No a viete veľmi dobre, že vitamín D je pre našu pokožku, pre naše kosti, kĺby, svalstvo, mozog veľmi dôležité. No a aby sme fungovali a mali dostatok vitamínu D, tak je dobré ho aj suplementovať.
Myslím si, že Velozofy vám netreba predstavovať. No a na strane číslo 87 nájdete viacej o tomto skvelom produkte. V autobuse, v električke alebo vo vlaku sa vždy prejaví, že sa skutočne oteplilo. Takže je dobré mať po ruke Activel. Teraz prichádza novinka, ktorá nielenže pomôže vašej pokožke, ale teda aj vášmu oblečeniu. A možno ako budete mať v kabelke a niekomu, kto v autobuse dvihne ruku, ho streknete nenápadne pod pazuchu, tak bude vedieť veľmi dobre, že by si mal zaobstarať takýto deodorant, ktorý má v sebe mikrokapsulky a pri pohybe sa uvoľnia a eliminujú zápach. Je klinicky overené, že majú až 72-hodinový deodoračný účinok, to ale opäť neznamená, že sa 72 hodín nebudete sprchovať, čo si ani nemyslím, že by ste robili. Každopádne všetci máme v okolí niekoho, kto by takýto antiperspirant potreboval. Opäť skvelý nápad na letný darček. Posledná strana nás víta takouto krásnou mladou dámou, ale to neznamená, že Vound je iba pre mladých. Každá veková kategória môže objaviť čaro tejto skvelej kozmetiky, ktorá je hybridom medzi starostlivosťou o pleť a medzi make-upom, pretože má na vašu pleť taký účinok, že make-up ani nebudete potrebovať. Je to skvelá maska, ktorá s vami nielen spí, ale zároveň počas toho spánku vyživuje vašu pokožku, obsahuje výťažky z mikroriaz z Brazílie. No, čo z Brazílie, to je proste super, nie? Ale nie. Je to o tom, že pomáha zlepšiť opravné mechanizmy pleti, pomáha pri tvorbe kolagénu, elastínu, takže ráno sa zobudíte a vaša pokožka bude krásne napapaná. Vôbec nebudete mať pocit, že je zaťažená, pretože táto maska má takú krémovo-gelovú textúru, no a vaša pleť bude skutočne krásna, žiarivá a jasná, tak ako si to leto pýta. Toto boli novinky z kampane číslo 7. Premyslite si, ktoré z nich sú pre vás vhodné aj ako darček ku dňu matiek. Nezabudnite na svoje maminky a nezabudnite na to ani, že ste vy maminky. No a milé maminky, nezabúdajte ani na súťaž, ktorú som vám spomenula vo videu. Jednu z vás chcem odmeniť nejakým krásnym darčekom podľa môjho výberu, takže teším sa na komentáre. A prajem vám krásnu slnečnú kampaň, ale pozor, s dostatkom SPF-ka, ku ktorému opäť je samostatné video, pretože SPF-ka a informácií o ňom nikdy nie je dosť.